Pri mikrofóne Rastio Laurenčík, kapitán DPD. Rastio, prehrali ste 1-4 z GLS Patriots zaslúžene, alebo dalo sa s tým niečo spraviť? Tak, myslím, že zaslúžene, lebo ten prvý poločas sme naozaj nahrali úplne. Tam neboli takmer žiadne šance z našej strany a v podstate dali prvý gól bol v podstate normálny, ale ten druhý bol vlastne z odrazenej lopty, to tam padlo do brány a ďalšie dva už sa to viezlo potom s nami. Myslíš si, že... Zaslúžené. Ten druhý poločas sme ju trošku zatlačili. Dali sme potom ten jeden gól, dve tyčky, viac šanci už tam bol, začali sme strieľať trošku na bránu. To som sa chcel presne spýtať na tie šance, že keby sme si predstavili ideálny scenár, teda že nejaké góly by ste zabranili takým tým vlastnejším a tie šance by ste premenili, mohli ste kľudne možno aj vyhrať. Mohli, hej, samozrejme, ale toto nie je prvý zápas, keby sme mohli eventuálne vyhrať pri lepšej konštelácii hviezd alebo pri lepšej synchronizácii mužstva. No žiaľ Bohu, pokúsime sa spraviť na budúci týždeň reparát, aspoň o to 7. miesto, poraziť supera. Neviem teda, ako hrali tie ďalšie dve mužstva. Cook & Waiters vyhrali. No? Takže potom budeme hrať proti čo to je? Slepený Pyrok, hej. Tak snáď ten reparát sa nám podarí spraviť. Vyhráme. Aspoň to je ten posledný zápas zase. Ste tímom, ktorý určite zaslúži si pochvalu za vašu dochádzku, ktorú máte kvalitnú, je vás vždycky veľa. Myslím si, že vám možno chýbajú niekedy nejaké také rýchlostné typy, alebo by si ani nič nemenil možno na tú týme? Tak u nás chýba hlavne tá súhra, lebo v podstate my aj minulú sezónu sme začali hrať takým štýlom, že v podstate nikdy sme pokope nehrali, v podstate ani dvojica nikdy pokope nehrala a niektorých ľudí sme dokonca prvýkrát videli na tom ihrisku. Takže túto sezónu sme trošku posilnili, obmenili ten káder, lebo tam boli ľudia, ktorí absolútne nechodili na tie zápasy. Myslím, že tie rýchlostné typy sú tam nejaké, hovorím, tá súhra nám skôr chýba. Rastio, ďakujem teda. A ja ďakujem. Dúfam, že sa zadarí. Majte sa.